Priestrannosť bytu, šatník, krásne výhľady a v neposlednom rade obľúbená lokalita. Tak toto je zopár z množstva výhod, ktorý ponúka štvorizbový byt v tejto bytovke. Ahojte, volám sa Pavol Žák a pre viac informácií sledujte túto videoobliadku až do konca. Byt sa nachádza v už zateplenej bytovke na 6. z 8 poschodí. Za bezpečnostnými dverami je chodba s vešiakovou stenou, zrkadlom a praktickou komodou. V štýlovo zrekonštruovanej kúpeľni si vychutnáte relaxačný kúpeľ vo vani. Je tam tiež umývadlo so zrkadlom, radiátor, WC, bidet a skrinky na odkladanie županov, uterákov a kozmetiky. Priestranná kuchyňa poslúži na spoločné vychutnávanie si jedál za jedálenským stolom v kruhu rodiny. Súčasťou ceny je kombinovaná chladnička s mrazničkou, plynový sporák s digestorom, umývačka riadu a zabudovaná práčka. Detská izba poskytuje dostatok miesta na hranie sa a učenie vašich detí. Veľkým plusom tohto bytu je samostatný šatník, ktorého priestrannosť ušetrí množstvo odkladacieho priestoru v obytných izbách. Útulná rodičovská spálňa určite poslúži svojmu účelu. Ideálnym miestom na relax v kruhu rodiny a oddych po náročnom dni je slnečná obývacia izba. Jej priestrannosť vám ponúka možnosť umiestnenia rohovej sedačky s pohodlnými kreslami a ďalším nábytkom. Z obývačky je vstup do 4. izby, ktorá poslúži ako ďalšia detská izba alebo pracovňa. Ideálnou orientáciou okien na východ a západ je byť prirodzene presvetlený slnkom. Okrem krásnych výhľadov zo 6. poschodia môžete sledovať aj vaše deti hrajúce sa na blízkych ihriskách pri pešej zóne. Preto doprajte sebe a svojim deťom súkromie a splňte si svoj sen o bývaní v priestrannom štvorizbovom byte obľúbenej a bezpečnej lokality, odkiaľ je len pár metrov do centra mesta so všetkým potrebným k pokojnému bývaniu. Výhody: ihneď obývateľný byt, praktický šatník, obľúbená lokalita blízko centra mesta, ideálna orientácia na východ a západ, nízke mesačné náklady, možnosť financovania aj cez hypotéku. Ak vás ponuka štvorizbového bytu zaujala, tak ma kontaktujte a dohodneme si nezáväznú obhliadku možno aj cez víkend.